Vážené dámy a páni, nenáhodou sme vás pozvali o 3 minúty 12. Nenáhodou sme vás pozvali na primaciálne námestie alebo dovnútra primaciálneho paláca, pretože toto je to miesto, kde sa rozhoduje o budúcnosti a smerovaní Bratislavy. Oficiálne na tomto mieste chcem ohlásiť kandidatúru na funkciu primátora Bratislavy. 8 rokov vykonávam funkciu poslanca mesta, 4 roky vykonávam funkciu starostu mestskej časti a dospel som k názoru, že Bratislava potrebuje zmenu. Nie pre politikov, ale pre ľudí. Na prvom mieste potrebuje Bratislava zmenu v riadení. Ja som nespokojný s tým, ako mesto funguje. 8 rokov sa rozhoduje za zatvorenými dverami, 8 rokov sa rozhoduje poza chrbát obyvateľov. Veci fungujú tak, že ľudia majú pocit, že sa rozhoduje v záujme investorov a developerov a nie v záujme verejnosti. Že to na magistráte funguje tak, že kto si vybaví, ten má. Ja nechcem povedať, že všetko na meste je zlé, nie som negativista, ale ľudia sú nespokojní. Tak to ukazujú výskumy, nespokojní sú s dopravou, s chaotickou investičnou výstavbou, nespokojní sú s tým, že ubúdajú parky, nespokojní sú s kauzami, ako je PKO, neprehľadná zámena pozemkov pre potreby zimného štadiónu, nejasný postup pri rekonštrukcii Starého mosta a je mnoho ďalších vecí, s ktorými sú Bratislavčania nespokojní. Ja som presvedčený, že mesto môže byť spravované aj inak, lepšie ako doposiaľ. A ponúkam Bratislave lepšie riadenie mesta a mesto, ktoré bude otvorené občanom. V čom teda spočíva tá zmena, o ktorej hovorím? 4 roky pôsobenia v Petržalke ma presvedčili o tom, že ak sme otvorení voči ľuďom, ak s nimi pravidelne hovoríme, ak máme definované jasné pravidlá hry a dohodnutý spoločný postup, spoločné priority pre starostu a poslancov, to je to, čomu my v Petržalke hovoríme otvorená samospráva, tak to prináša aj konkrétne výsledky. Ja nechcem teraz hovoriť podrobne o tých výsledkoch, ale mohol by som hovoriť o verejných detských ihriskách, obnovených školách, o elektronických aukciách, ktoré robíme v Petržalke už viac než rok na každé jedno verejné obstarávanie. Toto je možné urobiť aj v meste. Preto som začal s prípravou volebného programu, ktorý by mal priniesť odpoveď na 3 najpalčivejšie problémy Bratislavy. Na prvom mieste doprava, na druhom mieste priestor pre zvyšovanie kvality života, pre aktívny a zdravý životný štýl a na 3. mieste pre mesto, ktoré bude otvorené vo vzťahu k svojim občanom, ktoré s nimi bude hovoriť, bude ich počúvať a bude rozhodovať spolu s nimi. Pre každú oblasť z tohto volebného programu som sa rozhodol, že sformujem samostatný odborný tím, ktorý bude ponúkať odborné riešenia. Ale nechcem sa spoliehať len na odborníkov. Ja chcem pri príprave volebného programu diskutovať aj s ľuďmi. To znamená zainteresovať verejnosť, občanov do prípravy volebného programu, preto s nimi budem hovoriť osobne, budem s nimi hovoriť elektronicky, tak ako to bude možné. Chcem diskutovať aj s občianskymi združeniami a iniciatívami, ktoré pôsobia v Bratislave a tiež si želajú, aby to v Bratislave fungovalo inak. Chcem navštíviť každú jednu mestskú časť a počúvať, čo očakávajú obyvatelia mestských častí od mesta v najbližších 4 rokoch. Som totiž presvedčený, že lepšiemu fungovaniu Bratislavy by pomohla aj synergia, spolupráca medzi mestom a mestskými časťami, pretože dnes to funguje skôr tak, že idú proti sebe a nie spoločným smerom. Chcel by som zhodnotiť kriticky aj to, ako splnil svoj volebný program súčasný primátor, pán Andrej Ďurkovský. Totižto za 8 rokov ani raz verejne nepredstúpil pred obyvateľov mesta s hodnotením svojho volebného programu. Ja tak robím každý rok, verejný odpočet a hodnotenie volebného programu z roku 2006 chcem predložiť verejnosti najneskôr do 10. septembra tohto roku. Idem do volieb s víziou lepšieho riadenia mesta, s tým, aby sme urobili Bratislavu lepšou. Viem, že na to nestačí výmena primátora, na to treba zmeniť riadenie a fungovanie mesta ako celku. Zmena teda nespočíva vo výmene primátora, ale výmenou primátora sa tá zmena začína. Zmena, ktorá bude spočívať v otvorenosti mesta vo vzťahu k obyvateľom,
tomu, aby mesto dokázalo počúvať, diskutovať so svojimi občanmi a rozhodovať spolu s nimi. Aby ľudia mali pocit, že primátor nie je rukojemníkom investorov a developerov, ale že obhajuje na prvom mieste záujmy mesta, jeho obyvateľov a záujmy verejnosti. Ja viem, že takáto zmena sa nedá urobiť za deň ani za dva. Viem aj to, že v komunálnej politike funguje princíp výsledkov. Je veľmi konkrétna komunálna politika a rozhodujú výsledky, ktoré dosiahnete. V Petržalke sme ukázali, že vieme dosahovať výsledky, že vieme komunikovať s ľuďmi a ukázal som aj to, že viem komunikovať s politickými stranami, ktoré sú napravo, pretože tie sú väčšinovo zastúpené v našom zastupiteľstve a majú na mnohé veci iný názor, ako mám ja. Napriek tomu sme dosiahli to, čo sme dosiahli, konkrétne výsledky, ktoré poznajú Petržalčania. Toto je možné dosiahnuť aj na úrovni mesta, o tom som hlboko presvedčený. Do volieb idem ako Milan Vtáčnik. Poznáte ma ako sociálneho demokrata. Budem sa uchádzať o podporu politickej strany Smer sociálna demokracia, pretože za túto stranu som kandidoval aj vo voľbách petržalského starostu a dvakrát som bol zvolený do vyššieho územného celku. Budem sa uchádzať aj o podporu ďalších politických strán. Chcem zvýrazniť, že nie som členom žiadnej politickej strany, nešpekulujem s veľkou politikou, nekandidujem v júnových parlamentných voľbách, ale všetky sily chcem dať v prospech toho, aby Bratislava v najbližších 4 rokoch fungovala lepšie. Ďakujem veľmi pekne.